trošku taká nervozita pred zápasom, ako možno z mojej strany, že prvý zápas, tu sa to považuje za derby, takže som čakal, že ako spisku som poznal, že aké to je mužstvo a za Poprad som ešte nehral, že ak to vyskúšame, lebo som bol na niečo iné zvyknutý. No ale myslím, že s chlapcami za ten týždeň sme si sadli celku dobre, takže spokojnosť. Vedeli sme, že Poprad má kvalitné mužstvo a ešte v týždni ho doplnilo jedného z najlepších stopérov v súťaži, o Palšu. Takže vedeli sme o sile ich, ale urobili sme všetko preto, aby sme ten zápas zvládli lepšie výsledkovo, ako sa nám to nakoniec podarilo. No, urobili sme tam zo pár zmien v zostave. Myslím si, že sme tým aj supera zaskočili, ale robili sme im problémy, hlavne v strede ihriska. Druhú 20 minútovku sme mali veľmi dobrú. Tam v podstate aj Poprad, aj my sme si vytvorili po jednej veľkej čistej príležitosti. A ešte Poprad mal jednu veľkú šancu, samozrejme, do šatne po rohovom kope. To sa nám podarilo ustať. Druhý polčas rozhodol gól, ktorý super, myslím, po nevydarenom skôr rohu skoroval. No a nám sa žiaľ nepodarilo. Mali sme tam zopár závarov pred superovou bránou, ktoré keby sme trošku lepšie vyriešili, alebo ak by sa nám šťastie priklonilo na našu stranu, tak sme mohli byť dnes veselší, lebo určite sme tu neprišli prehrať. Cieľom bol získať aspoň nejakého bodu. Zápasy idú v rýchlom slede a nám tie body utekajú, takže sme sklamaní určite, že sme prehrali, ale ten výkon nebol zlý. Už musíme myslieť na najbližší zápas. V útorok hráme v Liptovskom Mikuláši, takže ďalší ťažký super. Toľko asi. Máme za sebou 7. kolo, ale ja sa stále cítim ako v príprave, že skladáme to mužstvo a hľadáme optimálne posty, hľadáme optimálne rozostavenie tak, aby to vyhovovalo tým novým hráčom. No ale už týždeň som mal pocit, že konečne sa nachádzame a že už by sa tá naša sila mala aj herne prejaviť. Dnes žiaľ sme to nepotvrdili, lebo kľúčoví hráči nepodali také výkony, ako som čakal. Ja si myslím, že viacero hráčov vyšlo pod svoje možnosti a k tomu musím pochváliť supera. Naozaj poistili ten stred dvomi výbornými hráčmi, takže dokázali udržať loptu, nespanikárili, nepúšťali nás lacno nejako do šanci. No, my sme dve čisté šance nevyužili v prvom polčase, takže to bolo otvorené aj v druhom. Tam už to naozaj bolo, že kto z koho a vyzeralo to, že kto dá gól, ten zápas vyhrá. No, my sme ten šťastný gól dali, takže sme vyhrali. Ale spokojný som tak s víťazstvom.